you mean to me? What would you do if I told you you were beautiful? Would you leave me on the regular? Would you? Well, baby, I've been around the world, but I ain't seen myself another girl like you. This ring represents my heart, but there's just one thing I need from you. Say I do, because I can see us holding hands, walking on the beach, our toes in the sand. I can see us on the countryside, sitting in the grass, side by side. You could be my baby, let me make you my lady. Girl, you amaze me, ain't gotta do nothing crazy. See, all I want you to do is be my love. So don't give away my love. So don't give away my love. So don't give away. And you know that all they can take is my love. So don't give away my love. So don't give away my love. So don't give away. And you know that all they can take is my love. Holding hands, walking on the beach, our toes in the sand. I can see us on the countryside, sitting in the grass, side by side. You could be my baby, or you could be my lady. Girl, you amaze me, ain't gotta do nothing crazy. See, all I want you to do is be my love. So don't give away my love. So don't give away my love. So don't give away. You know that all they can take is my love. So don't give away my love. So don't give away my love. So don't give away. You know that all they can take is my love. Danny D.
Točíme alebo začíname. Just a simple little song with a dance to go along. So much for you to do. It's a very song, la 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 la. Think of the sun, eyes of dancing. Think of the sunny days away. Think of the girl who said she loved you, and of the moment she flew away. It's a simple little song with a dance to go along. So much fun for you to do. It's a very song. Put your hands up like a bird. Then you love it by your side. Take a step, a little twist. Move along like this. La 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 la. Hej, tak to boli tí, ktorí vedia tancovať spolu s Elvisom Presleym a so svojím choreografom Vladom Ondrovičom. A ten a všetky jeho skupiny sa s vami lúčia. Ďakujú vám za... Až počať, ako tak mi mohla aspoň takto nevedela, či mám zagratulovať. Poď, Vivka, poď. Poď tuto. Tak, tudu. Kto má dneska narodeninky? Ty? Tadám. Tadám. Koľko máš ročenkov dneska? Koľko máš ročkov, Vivka? Koľko je to? Ešte jeden. Ešte jeden, takto. 3. Koľko máš? Otoč sa nám, princeznička, otoč sa nám. To je to asi lepšie. Vivuška, otoč sa nám. Otoč sa chrbátikom. Jajaj, kto to je? A ty nožík. No, no kuk. Čačaná. Ja mám takto tu. Birthday girl. Pekná si, no. Kukuk. Pekná si. A čo, ideme? No, No poď, dojde tatínko prvý, hádam. No, poďte. no spolu chodte, no. Tak poď. A však budeme hrať, kde tu budeme? Daj mi ručinku. Druhú. Podstate takto. A ja ti prajem všetko najlepšie tvojim narodeninkám, aby si nás poslúchala, aby sa ti v škôlke páčilo, a už budeš mať 3 ročky, tak už musíš rozmýšľať, aby dobrúčka. Áno? Rusku. Jajaj. To je moje. Páči. Nie, no poď si dobre, ďalšie gratulovať. Poď. Ďakujem. Odlož si na stôl, tak. A ako aj Vaneska robila, no. Teraz ide Taký Vaneska. andeliček pozrieš si vedľami. No. Teraz ide Teraz je Vaneska. Vaneska. Mani, No aj Frečová tam je. tak potom Tak spolu aj tady dáš. tam klokni. Tak mi obidve. Všetko najlepšie k vašim narodeninám, aby ste boli zdraví, šťastní a aby ste... On sa pozrie. Vanaj. aby ste... Aby si nás poslúchal. aby ste sa mali radi. Máme sa radi. Ďakujem. Teleha, jaká freška, to je tam. To je tvoje. Odlož. No. A stojka je tu. Ešte otoč na mamu. Ešte ide. Veď dojde. Janka, babka. Vivinka, všetko najlepšie k tvojim narodeninám, aby si bola zdravá, šťastná, v škôlke poslúchala, aby sa ti ľúbilo a poď už babke, dobre? Keď bude maminka chodiť do roboty, páči sa, a daj mi bočenko. Ľúbim. Ako povieš? Ďakujem. Prosím. Čo čakáš? A čo nám ukazuješ? No pekne To povedz. sa minule robila. Všetko najlepšie tvojim 3 ročkom, zdravia, šťastia a lásky, aby si poslúchala maminku, tatínka, v škôlke, aby sa ti páčilo, aby si poslúchala aj pani učiteľky. Jo? Kusku. Ja! Iva, povedz niečo aj. Ďakujem. Povedz, ďakujem všetkým. Ďakujem všetkým. Prosím. A maminka ide zablahoželať Aj Vivuške? maminka ešte ide zablahoželať. Maminka ešte neblahoželala, pravda nie? No. A potom tatínečka. Tatinečko. No, potom čo si hovorí taky No, Vivuš.
Ty moja andelíček. Tak ja ti želám tým 3 rôčkom. Ukáž koľko? Tak, veľa zdravíčka, šťastíčka, aby si bola dobrúčka, áno? Ešte lepšie ako si? Či stačí? Áno? Pucku? A jemnú? A postiskajme sa. Postiskajme sa. Ďakujem. Ešte pučinku mi daj. A čo im aj Krásna moja. Ďakujem. No. Ja si dám túto aj. Tam si dáš? Viva, otoč sa. Ahoj. Ahoj. Teraz Vaneska, poď aj tiež, však ty si mala meniny. My sme ti nedali nič na meniny. Troška oneskorene, všetko najlepšie tým tvojim meninkám, na zdravia, šťastia a lásky. A nech sa ti v tom 3. ročníku darí. Ďakujem. Páči. teda, to si ani nedúfala, Vaneska, že? Všetko najlepšie tvojim dávnym meninám. My sme nezabudli, neboj sa, aby si bola zdravá, šťastná, v škole sa ti darilo, aj na hip-hop, aby si stále chodila, aby si nami počala. Aj sem sa pozeraj. No. Páči sa. Konečne si nepovedala hop-hop, ale hip-hop. Babka stále hovorí hop-hop. Toto je moja, toto je to. Áno. Toto je naša, Toto je toto je... zamluvíme aj tatinkovi. Teda. Ja mám ísť tam? No ja neviem. Môžeš aj tam. To je jedno. Dobre. Všetko najlepšie, Že? zdravá, šťastia, lásky, peniaze, aby ťa deti poslúchali a robotu, aby si mal dobrú. Ďakujem. Malinko, ale Počkaj sa páči. ešte. Ďakujeme. Víza, to si mala počkať ešte. Joj, padá. Víza, už rozbalila. Najdu si jedno odbal, dobre, hento ti dodal. Ďakujem. Kaši, jojo. Ďakujem. Toto ti dala babka, Mami, najprv si aha. odbal od Čo babky, máš? dobre? Výuka už rozbalila. Ja nepočkala Iha. na mňa, hej. Čo ti si vybral? Na mňa. Čo si dostal? Ružu. Iha. Ružu v čokoláde. Teda. Ďakujeme. No, nemôžem tatinku. Čo to je? Nedostrel. Toto, aha. No tak si porozdeľujte No, Vaneska, aj ty toto máš odo. darčeky. Hento To máš sa závesí na okno. Na alebo- okno? Nechaj im to. No aj pomôže, A že? ešte čo Bude tu mať do máš? izbičky. Výuka rozbal. Ja Dekorát. to má Nechaj im to, však keď si odbal. na stôl. Vivianka na stôl poklade, nie na zem, niekto to stúpi. Tuto si to pole, to je Viviankine. No. To máš od babky. To je krásne, to dáme na okienko, aby ťa ochránil. No, nepokáz. No, to do izbičky. Aj ty dole. máš? Víza, aha, ja mám. Jej, taká istá skoro. To je taká istá, to by mať do izbičky. Ba není taká Ty istá. máš takú jelku a ja mám takú majú. Ja som, Je ja som to, taká- že sú jednaké. Istá sú. Ja ty som to... Také isté sú. Len väčšia majú iné. Ona má fialkovú a ty máš ružovejšiu. No. Budete mať Ona má taká, ako väčšiu farby. a ty máš menšiu, ona je väčšia a ty si menšia. Má iné krídla. Iné krídla má, no. Tak ja budem mať špicaté krídla. Toto je mladá, henta už je, toto je dievčatko, henta už je mamička. Vivuška. Citinky. Jacitinky. Tak, tuto si to dávaj, dobre, takto. Čokoláda. Wow! To je čokoláda. Kinder Bueno. Cukíky. Páni môj, ty sa môžeš ocukríkovať. Kapsu daj sem. A teraz pozri, čo ti Janka doniesla. Jaj. Od tatinka. Čo to je? Čo to je? Čo máš, čo máš, čo máš? Čo to je? Je. Babika. Áno. Teda. Ukáž. Ukáž. Nie, tá si už dá Ukáž. fotičku. Vivo. Ukáž mi to. Ukáž. Ježiš, to je krásne. Teraz si dáš hentú fotečku, No dobre? teda. To budeš mať do izbičky. To je krásne. Čo to je, Viva? To budeš mať do izbičky, áno, do tej novej izbičky, dobre? Tak. Hello Kitty? Čo to je?
Čečenko. Tak ja viem. Čečenku? Fíha. Jaké sú No, hodiny? Miminka, to má Dávané. svetielko, no do izbičky. Hej, To má svetielko, keď bude, to má. Ukáž, tatino. Ukáž to na kameru. Aj svetielko. Andelíček bude strážiť výušku. Keď bude Ukáž. tmál, vyžiaka. Je jej princezničkové? Teda to, no. No, viva. No daj tatinkovi. Dobre, on skova. To budete mať do izbičky všetko, áno. Len aby bola už, že? Čo to máš? Toto je moje. Jaké krásne. Mama, to sú hodinky. Fíha, ukáž, daj na To je ruku. moje. Ty brďo. 5 hodín 41 minút. A A to máš Nemá, od znaj sa. maminky? To máš od maminky, také krásne. Je, aj od tatinka. Sa môžeš prezliekať a prezliekať. A toto čo je? No to je super, jaká krásna. Jaká si krásna, Angelíček. No čo máš, Vanesočka? No, nedá sa pri torte, potom odfotíme. Počkaj, ešte Milan príde, počkaj, Milan, ti čo si donesel? No čo máš, Vaneska? Ukáž sa, ňane, rýchlo. Vivi. A poď sa sem, povedz, toto som všetko dostala. Ježiš, ako sa to Janka, púšťa. daj ju sem, čo všetko dostala. Zober si Hello Kitty, Vivanka. Pozri Jej. sa, povedz, toto Jak som sa to všetko, poď púšťa? sem takto, Miminka, tuto a takto, Toto. povedz, to je, toto som všetko dostala, povedz. Všetko to si, no ukáž, bábo. Fíha, Vaneske hrajú. Hannah Montana. Hej, a ďalej čo? Páči sa ti to? Pero? Jej, vyskúšať, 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 vyskúšať. Tak povyzliekaj sa. Čo tam Čo tam bude? Šapa. Žaba, no jasné, žaba. Čo tam bude? Chceš najprv ukázať? Tak. Jak ti krásne namalo. Čo to je? Čo to je? Hello Kitty tam je. Áno. A ešte? Ešte čo robí? No, pracuje. Pracuje Hello Kitty? No pozrite sa sem, úsmev. Úsmev. Ty kočma. Nevymýšľaj, Vívka, keď ťa fotí mama. Hop, hop, hop. Vaneska, Hop, ty máš hop, hop. ostrihané vlásky? Predstavíš, teda neviem v škôlke. Kukuť. Čo máš? Čo papáš? Čo máš? Dneska je koľko máš? Čo máš dneska? Čo máš dneska? Náro. Denny. Ni. Kukuťka. Kedy ráno sa narodila? či No, povedz, ja už mám. 5:40. Mama už leží odpočinutá v nemocnici. Porodená. Pravda? Vivinka? Áno? Čo to ide? Happy birthday to you. Happy birthday, Vivianke. Happy birthday to you. Jej! Komu je to tortička? Vivianka má tortičku. Viva, páči sa? Vívka, Viva! No, nesfúkuj ešte. No to Čie je to? No to je Poď sem. nádherné. To máš Viva. tvoje narodenina? Pozri sa, Vívka. pozri sa, povedz, jaká je krásna, jaká je? A tu je motík. Čo tam je? Kitty motík. Motýlik. Jej. ale roztopené to jak šlak. A čo tam je? To sú kvetinky na lúčke. Že? Je, To je happy trávička, birthday. kvetinky, to sú na lúke, pravda? No, ako motívik. Motýlik na lúke, na Jaj. kvetinkách, to je a jaké krásne sviečky má. To je Viviankina tortička k narodeninám.
Áno. Tam je ketinka. Aj tam je kvetinka, Aj no. tuto je kvetinka, motýlik, toto je trávička zelená, že? No to sú... Však ešte vonku je taká. Aj Čo? vonku je taká trávička, aj na torte je Milá. trávička, že? Milka, Siete sa To má je vosk padol na tú. Juj. A zhasne sa. 3, 4, 3. No, želaj si niečo. Už bolo? no fúkni, silno, Milka. Ešte raz zapálime, aby si sama Vaneska. spúkla. Krásna, A to že? čo? Tak ty poď si taká normálna. Tak všetko najlepšie tvojim narodeninkám, aby si bola šťastná, zdravúčka a poslúchala maminu a tatina. Mua. Páči. Ďakujem. Máš si vyber balíček? Nemožné. Áno? Veď ďakujem. Počkaj, ale že... Ty Húška, ukáž. oj aj ty, keď si mala tie one, To je Vaneska. Ja Vaneska. som Vaneska, nie Vibuška. Také one, ja si to furt milím. Tak čo si tu má dať mena? No tak si daj meno tam, prosím ťa, no. Tak všetko najlepšie tým tvojim Meninám. meninkám. Moje zdravička. Mua. Páči. Ďakujem. Toto je moje. Teda, čo tam máš? No, Ne, tvoje. čo si dostala? Teda. Hápalo ti to. Počkaj. Tak. Wow, teda. Jaké Pomôžem ti krásne. to? Áno, počkaj. Pánečku. Toto dám dole. A zásoky. No, to si priťahni. Chceš to? To bude mať vo svojej izbe. Hen Máš tam vo si svojej daj... izbe, aby ste sa nehádali. Vaneska, hen tam si daj na ten... Dobre? Takú Princezna. lepácu pásku, presvitnú si tam. Princezna. Je studená? Čo ty máš? A hen je jakási. Ja iba hento. No, Vivinka. Pôjdeme spolu, áno? Tá bola studená. Druhú ručičku. To je moja. Vaneska, ideš vzala tatina? Šú. Takto. A mama však aj ja Čo to? A takto. Dobre? Si malo do vody namočiť ten nožík, Sašo. aby to lepšie kráňalo. Dáš? Počkaj, neviem, či sa to bude dať nejako. Nie? Čo to bolo? Počkaj. Tvoja motýlika. Ja som si googla. No teda. Ja som si googla. Ja som si googla. No čestan. A tu jedno asi musíš nájsť nožíkom. Ha. Počkaj, Vivi. Ukáž ten nožík, ty chytí, nech si nezavádza. Počkaj, tak to nejak to začneme. No, s tým nožíkom si pomôž. Poďme. Snieď poďme. Tak. Ježiš, to je kusík. Fíha. Kto bude prvý mať? To je kusík. Ja. Ty? To je taký veľký, asi nebude. Ja idem. No aj ty, prepáč. No, takto. Tak. Maminke pomáhaš? Áno. A ty môže? Tu môžeš, ty môžeš všetko. Že ja sa teším na narodeninky. Hovorím, hej, a čo nemôžem? Si sa tak tešila? Bukta. Áno. Počkaj, A ako že máš Keď si národky? veľké krájaš, ale není to veľké. Vybuš. Nech sa páči. A ako že máš národky? Maminka mi povedala. Dobre? Je to No poď ešte. Maminka mi povedala. Kto ti povedal, že máš národky? Poď maminka. Mami. Aj taký. Maminečka. A tatínko? Maminečka ti povedala? No, To není jedle. a tatinečko hovorí. Je. Maminečka, tatinečko. Není. Ježiš. Není jedle. Je. Kto ti povedal? Aj s papierom. Kto ti povedal, že to je jedle? Mamina. Mamina. Tak spapajte. No, tatinko ti to pomôže, nechaj. Tak to ustrihni. Ježiš, Vaneska, ty sa s tým trápiš? Ukáž sem.
Že to len tak otvárate? Ukáž, to Čo, to neviete otvoriť len to, alebo čo? Tak. A toto je papač. Prosím? Toto je papač. To není nás papa, nie. To Tak není. to daj tuto. Dobre, potom áno. Bereš všetky písmenka? A prečo bereš písmenka? Tu sa nedá papať. Čo nejde. Oblíž si prstečky. Oblíž. Koľko ešte Henty treba? druhé. Toto a ešte ten palec. Aj palec. Je to do pučky. Áno. Do vnúčke? A dobre aj hnušobe. A prečo hnušobe? A ideš za mnou? Nie. Prečo? Preto. Prečo To je Prieto? moje? Čo? Nebudeme mať túto spolu. Poď, ale tu máš kvetinku. Nie. Prečo ideš za mnou? Ja ti tekím. Pozor. Ale však ty budeš mať aj všetky taký. kvetinky poviedáš? Poď. Aha, aj tu máš. Ja sama pôjde. A to nie je. No, to si ona stratila. To je nehaj, aby si to mohla pekne niekde takto. Prečo mi to bereš? Hej, To je moje. to je moja torta. Však toto užívaj. Ty buchta jedna. No čo, koľko ešte? Ako má ručiska. Ty Bývajú, tu buchta. máš. Ručiky si one, choď si umyť ručičky. No, hen tak o seba nie. No, Hej, no jedzte. ty buchta. Poď sem za mnou, dáme jej one, panenku. Poď za mnou. Ja ti idem papať. Teraz ideš papať a panenka ťa už nezajíma, že? Jaj? Malý tanierik, aha. Čo chceš toto ustrihnúť, či čo? No dobre. Nie, takto nechaj. Čo mi hovorí? A kde ideš? Taká všetko najlepšie k tým tvojim narodinám, hodne zdravá, šťastia, lásky, aby sa ti v škole darila, aby si mala samé jednotky, aj na hip-hope, všetko najlepšie. Ďakujem. Páči, Aj maminko. ja teda všetko dobré, no, pri tebe. Všetko dobré, hodne zdravíčka, aby sa dobre učila a poslúchala. No, tak. Dobre? Ja slečna, že tako malo pozdravie, že si lásky. Ďakujem. Jaha, čo také oči hodila? No tak teda všetko najlepšie a nech ťa rodičia poslúchajú. No ja ti poviem, ty! Nie náhodou naopak. Dneska všetko Nie. Veľa zdravia, šťastia, jednočiek, dvojek možno. Ďakujem. Nech sa páči. No pánečku. Čo kto? No, Divuška ide, no. A pekne. No. Tak čo? No, Vivka, ako chceš? Mala samé jednotky. No ešte raz, pekne. Pekne, všetko a pekne. Najlepšie, aby si poslúchala. Mamu poslúcha, aby si dostala peťky. No teda, nie peťky, jednotky. Jednotky. Veď ja som sa pomýlila. Páči sa? A pusinku, ako sa boskáva? Ako sa boskáva? Počkaj, Vaneska. No. Tak. No a my rodičia želáme našej dcerenke veľa zdravíčka, šťastíčka, aby si poslúškala. Dobre? Tým, aby sme povedeli, že máš 9 rokov. K 9 narodeninkám. No, páči. Ďakujem. A ja niečo je zaďakujem. No, aj ty je zaďakuj. No, páči sa. Nevadí, ona ti to dá ešte raz. No. Všetko má sa aj si poslúchala. Málo poslúchala aj si jednotky. No, už to dobré. Tak, čo je to No aj lepšie? boskať. Aj boskať, veď. Nevylievaný. Pivuška. Ivan, už má zagratulované. Už stačí, prestaň. A teraz To už má zagratulované. Vivka, A poď sem. teraz, tatínko, Poď si sem poď sadkať. sem. Viva, poď sem tu do sadka. To je
A ti prajem všetko najlepšie. Nič pre teba nemám. To není pre teba, to je pre mňa. Všetko najlepšie. Ja mám Hodne zdravíčka, šťastíčka. Aby sa ti darilo všetko tak ako doteraz. Aby si na to bola radosť. To je Vanesky, nenechaj jej. To je to Vanesky. Teraz tu môžeš dať na to. Takú peknú. Krásna je. Čiže geskimák. To neoblizuj, ale na nech to neoblizuj, ona to oblizuje. Vivinka. No poď daj si Hanu Montanu, či čo to je? High School Musical? Ukáž, Vanes. Jo. Jako sa to? Juliana, nechaj mi to. To máš ako k tvojim úplne. Rúžový melír. To je zo seriálu, no. Že... Jejo. Otoč. Ale tu máš ako si tvoje vlasky. No a môžeme si skýpiť výbuška. Potom aj ty budeš mať tak. Meninka, veľa zdravia, šťastia, lásky, aby si poslúchala. Páči sa? No, to už aj ty máš. No. Vivinka, všetko najlepšie tvojim meninám, aby si bola dobrúčka, zdravúčka, aby sa ti všetko darilo v živote a poslúchala, aby si bola zdravúčka. Páči. Rivka, Viviana. všetko dobré. Hodne zdravíčka, aby si poslúchala dobre. Aj mamu, aj zazu, aj detka, aj babku. Všetky, aj Vanesku, áno? No. Ty opica. Veď ako povieš? Dostal? Ty čo tu? No počkaj, aby bola aj pečka v zábere. No, nemusíš. No musím. Všetko najlepšie, hodne zdravá, šťastia, aby si všetkých poslúchala. No, a môžem povedať, A ty čo chodíš s rukami podávať? Aha. Ona sa nemôže dočkať už tatinka. Jaj, Bože. No. Jaká slnečná hento naše. Však Vaneska naraz aj sa ti no. Hej. Všetko najlepšie k tvojim meninám, aby si bola zdravá, šťastná a aby si poslúchala maminku. Aj tatinka. A teba nie? Všetkých. Nech sa páči. Ďakujem. To má typické, bože tatino. Všetko najlepšie. To je od 4 do 4, či od 4 do 5. Aby si bola zdravá. Šťastná. Daj mi pusu. No a ja nič pre teba nemám. To je moje. Teda. Potom lepšie to hrá, vieš? No zatancuj nám, no. Ja neviem tancovať. Iha. Stranga, človeče. Mani slabšie. To je napočúvané na Dá sluchátka, ma vidíš? Ja. Máme sa, ja nevidím. Škrk, škrk. Ty hore. No. Ježiš, no akože. No teda. Učať. Ja už boju toto. Čo ťa boli? Uši. Uši ťa boli? Od koho Ťa toto? boli. Od Maťa. No tak Ale to si čo? možno inakšiu pusu za toto teda. Teda. Iha. Že to už si dávno nedostal. Aby si nedočkala ešte. Nejaké mladé baby po mne? Jo. Teda, Ty máš Vanes. pečopov, teda to máš aj za ty jednu Máte aj skladá. Šesť bez sebou. 50. 3.
No zrovna sme to dneska aj pozerali ináč. Aj Viviana, čo Opicu má, aj sme sa štrosa. nevedeli. Tak toho je na to mi. To je normálne. Nenájdeš samostatný náč. Takéto stinky robí. Výuška, ty máš pečo? Vedia, čo robia. Áno. Teda. Wow, krásny, že? Ideme kosťou, Á, je tak. to Volvo tiež, a tak to... Veľa zdravia, šťastia. Veľa zdravia, šťastia. Veľa zdravia, Vanesočke. Veľa zdravia, šťastia. No, ale jedna hera. Vaneska. Ja skapem. No. Akurát pošli toto. No, dobre. No čo, Vani, dobre? Spokojná? A teraz, počkaj, Vivka, to je Vaneskine. No, Vani, teraz, počkaj. Musíš všetky Čo naraz. to je? Počkaj. Ofotíme ešte najprv. Mama musí stíhať všetko. Nie odfotiť, ale nakamerovať. Jaký bytosáci. Čo to je, Vaneska? Music. Obľúbená, čo? Ja mám jej paroch. Muzikál, Tejto. hit. Áno. Detko, číta sa, ako sa píše, áno. A ešte aj Vaneska 9. No. Aj táto je Vanessa. Aj to je Vanessa. A sa narodila tiež tak 14. Ozaj? decembra. Neverím. Neviem. Vážne? Vivka nechá, aj to je Vaneskina. Vaneskine letí. No, super. Počkaj, to Vaneska bude, dobre, Vivka? Vivi, to bude Vaneska. No, neprezrať. 3. Máš? 4. Všetky naraz. Ale si pridela. Ty si jak lokomotíva. Aha, Viviana. Ale dymu to narobí. Popáliš sa. Popáliš sa. Povyberáme, počkaj chvíľočku. Vaneska povyberá, že? Ja si sa opálim. No, nevadí. Fuj, ale Rýchlo horiace sviečky. Že? Teda, Vaneska. Na tej servitóri Vaneska už nepália hentil. No, Vani. Táto Beni prekladí. Tram, tararám. No, krivo máš Vaneska ten nožík, takto ideš. Tak, postav sa, to je A to lepšie. je jedno, pravda. Oslavenkyňa. dielňa. Poď, ja nemám prax. No. Vivka dole. Viuška. Trošku, tak. Peťko mi vyloješ pohár zase. A na dole. Jazyčková vyba. Poď, Vaneska, keby som každý deň krajala tortu, pravda. mu potiahni. Tak a dole. Teda. Tak a vyťahni. No je tu zrovna klečina. Tak ju prerež. Prerež ju. No. Teda. Prelakuješ. Dáme nejaký tmel. Čo? To je papier? Januška. Taký jedla to. Jedli papier, no. No. Čo? Jedla Jedli torta, papier. no. Je to jedlo. Si nepočul, keď boli gramofónové Ne, platy, jak sa tak to robí? Nemci vymysleli čokoládové. Ako servitor. Normálne, keď sa To ti je oplátka nepáčila, taká. hrala ti, keď sa ti nepáčila skladba, tak si ju zjedol. Ja si nemohol moc kúriť, potom si No to dohral. nie. Potom si dohral. Výbuška, prvé sústo. Viva, usmev. Ajoj. Pamätáš, čo boli v tom? Vaneska. Vani. Kaňok, či ak sa to volalo, také igelitové platiaky. No, no, no. To také modré. Dobre, teraz takto. Ja viem. Tak, málo. Radšej menej, potom sa dodá. No. Bo ešte máme šelijaké toto koláčiky. Nepustím ťa. Tak sa ten ohýba. Tatínko pomôže nejako. Na stole sa nesedí. Však si to... No. Prvé. S nožikom, potom padá nožík. No akurát som si ťa s vami šelindol, dokiaľ dáš. Uvidím, že mám... Wow, prvá tortička. Mne. No, vidíš to. To je veľký, menší. Dobrý stachan to je, no. Tak. Dáme detkovi, áno?
Páči. Evianka, vidíš, že tuto kráľa, tak nebudem ti okrajovať Vanesu. Budeme postupne papať. A tebe dáme Vanesu a mne. Áno. Vaneske hlavu a tebe nohy. To je veľký kuzisko. Áno, Vivka. Vivuška. Vivi. Veľký kuzisko. Daj sa k Vaneske. Takto. Tak, jaj. No. Šír. Áno, však som normálne pretrhol. No, už to stačí, chodí už ty nakrájať. Aj toto ešte dáš na... Na ňom dobroťa dokola, seskačou má každý rád. Leťace a hviezdičky, potežme sa maličky. Páčko, kde se? Snehobielej? Snehobielej sukničke na stromčeku visí, usmievaná sa vonka na zlatom misí. Vysí golka na stromčeku, chvála sa u zvončeku, zazvoň zvonček, ešte raz, veď máš krásny, mocný hlas. Teraz všetci spoločne zaspievame pesničku. Máme krásny veľký stromček, na stromčeku zlatý zvonček. Cingiling, bom, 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 čo nájdeme pod stromkom. Cingiling, bom, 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 čo nájdeme pod stromkom. Počkáme si na pesničku. Pekne všetci na hlas. Kúpajte lípu, je vyhľadaná, použite práva, doma veľanom, zjavná zemostom, predané ľudce. Svetom lípatý, vesajne kúp, sveta chodí kostom, sveta spraví šum. Len sa milí kapli, len sa vedne kúp. Sličky a sukničky. Kúpil otec lípu, veľkú ako hrom, pripíkol a šľachtom, poňa celý dom. Oriana sa vyšme, stromčeky oce. Kúpil otec lípu, veď sú Vianoce. Odrovna sa izbe, stromčeky oce. Kúpil otec lípu, veď sú Vianoce. No krásny muzikanti. Teraz poprosím Anetku a Kutka. Veľa Šťastia vianočného, potom dobrá veselého. pod Stromčekom lásky dosť, veľký. malý pre radosť. A ešte raz sa pekne poklonte. Boli ste veľmi krásni. Čo? Baterky máš. Teraz sa ešte pozrieme, čo si Ale čo si dá trošku. pripravili veľké deti. Dajte mi žiapočky, aby vám nebolo teplo. Svetkajte a pozriete sa. No. Jožko, sa
rátajú. Poď, Adelka. Môžete sa ešte potom na chvíľu pohrať a potom domov. Dobre, a piatok však či pondelok sa budete hrať. Vy čo ste sa tam naaranžovali? Náš štedrovečerný stôl roku 2009. 10. 9? Tam bude vývuška. Prasiatko tu máme. Aj prasiatko. Aj Andelička. Kto robil prasiatko? Ja! Daj ho na stôl, Vaneska. To je prasiatko pre šťastie. Nie? Aj rybičky s nami oslavujú tiež. Vivinečka, Vivuška, čo sú? Vianoce. Vianoce. Vivuška, čo sú? Vianoce. Vianoce, áno. Pekne zarecituješ niečo? Pekne pomôž. Sme povedali, že pekne správať sa vieš. Jak to teraz musíme zastrieť? Vanesočka. No Vivka, povedz nám nejakú básničku. No, zo škôlky. No ale pekne. Pekne, rýchlo. Vivuška. No, Tak vidíš? Vaneska povie prvé básničku nejakú vianočnú. No, čo si hovorila dnes? Vaneska bola prvýkrát vystupovať v kostole. No, povedz nám tú báseň. Plakalo ako bábetka, išlo
Išlo si strhať púca. Mamička jeho presladka vzala ho do náručia. Hej. Teraz Vivianka niečo povie. No. Zo škôlky, ako? Vivi. Máme slnčeklíka páli. Pekne. Poďme až do pola. Ňaňom dobrý. Čokoládť, všetko, čo má každý rád. Veťaže a vetičky, počerme sa majíčky. Wow, no vidíš. Si to zvládla a tatínko nám jakú básničku povie. Ty povedz. Ja neviem. No ja poviem to, že teraz vypneme kameru a my si ideme dať slávnostnú večeru. Začneme oplátočko s medíkom. Dobre? Tak. Takže prajeme si veselé Vianoce a dobrú chuť. Čo sme spievali aj v kostole, našu tichú noc. Áno, spievali ste tichú noc. Môžem potom ja zaspievať? Áno. Tu pravú. A maminka, čo nám porozpráva? No, že som aj ja účastná Vianoc 2009. Ideme sa S mojimi cérenkami krásnymi, že, pusinku? Aj tebe, pravda, že? A prajeme si dobrú chuť. Dobrú chuť. Kde chcete ísť? Čo sa tešíte? Čo tam je? Ideme sa pozrieť. Darčeky. Iha. Čo tam je? Počkaj. Jej. Počkaj, Viuška. Anke, ukáž. To je Vaneske. A táto čapica bola komu? Táto čapica? Moja. Vivianke. Iha, ďalšie. Vivianke. No počúvaj. No čo je to pre rodičov? Nič, či čo? Vanesku. Á, tuši máte rovnaké čapice. Ako dvojičky. Vivianke. A čo tam je, aké slniečko? Strapatý? Komu? Vaneska, máme není. Vivianke. Au. Ježiš, už dosť. Komu? Vivianka, Vaneska. A máme ako nič. No maminka má bicykel. Ozaj. Áno. Aj. Ozaj, ešte hore som niečo videla. Tak počkaj, preto. Však tu je v laťke. Čo hovoríš? Kde? Tuto je v laťke. Ó, že tam je napísané v laťke. No, teda. To Viviana zobrala. Tak to je maminka. Počkaj, Ván. Jaj. A papier hážem tam ke krmu. Čo to je? Čo to je? Čierny peč a také máte podobné. Tam od papier. To je vyvuškené, aspoň sa už nebudete nasledovať. A čo ja mám? Jejo, no tyž sa máš. Vivianka. I moje. Vaneska. Ja, to čo tam bude? A to cez okno doniesol? No ja neviem teda. A čo tam je? Mickey Mouse tam bude. Koberec. Mickey Mouse. Koberec. Že koberec, ale Mickey Mouse je tam nakreslený. Tadám, čo tam je? Ja, že kto to je? Ó, jaká model. Iha. Čo je, Vaneska? Čo je? To je Mickey Mouse. Čo sa stalo? Čo tam je? Ukáž. Páni moji, no aj vy. Barbie, to si Ty si si prijala Barbie? Taký kožuštek má. Papier je tam. Ježiš, to je nádherná. Váni, dobre? Áno. Taký koky, toto som nám vôbec nepredstavila. Málo si som zabudla. To je komu? To je.
Však tu má výbuška, máte rovnaké, budete jak dvojičky. Teda. Komu? A papieriky hašej takú asi niečo, Barbie. Čo tam je? Ty si niečo želala? Ktorý si idem otvárať. Výbuška, čo si ty prijala? Barbie? Princezničky. Pucle Barbinky? Kto ti pomôže? Lampička! Čo to? Slniečko, more. More? Ty miluješ more, že? Ježiš. To je super. Jejo. Každá je takto na seba. Pekné, že? Ukáž, Vanes. Aj loďka tam je, aj loďka. Ja, čo to je kravička, či kohúčik, či čo to je? Počka. Slivka. Chicken. Neviem. Teda. Čo to? Či si tam robíš kôpočku? Tada! Čo tam je? Hello Kitty! Tak prirovnaj si, ukáž Vaneske. Čo je Vaneska? Fíha. Vaneska je slovíček. Aký slov? Slovenčina, angličtina. Fíha. Pozeraj. Pardon. Hello Kitty, Ježiš, to je roztomilé. Kde si lampeška? To tvoje. A ten malinký si oclo, ten je smutnúčky. Ktorý malinký? Ten malinký. Vaneska? Volám sa Vaneska. Si Vaneska, no. Si Vaneska. Bože, jak to Wow. Ježiško zabavil. Vážne? Ježiško, alebo... Čo to tam je? Čo? Páni, čávena. Čávena. Ukáž, prirovnaj. Čo to je? Prirovnaj si, Vanesočka, ukáž. Wow, no, dobré. Ti to ide. Tada! Aj ty si Tada! čo to má? A ten malý... Výmuška stále chodí bosa. A Ježiško chce, aby bola obutá, že? Vivinka. A to budeš mať asi teplačky do školky krásne. Krásne. Papučky, aby ste sa nehádali. Viva úsmev. Ukáž, aj ty máš papučky? No a už čo nebudete chodiť po dome? Bose, lebo máte čo? Papučky, áno. Čisté, akurát si ich môžem dať. No, vidíš. Pýchá ma tu cedulka. Teda. Áno, dobré sú? Fíha. Ja som Vaneska. Si Vaneska? Ja neviem. Čo si to teraz hovorila? Áno. Vidíš, to sa aj nešmýkajú. Že? No, paráda. Čo to? Ježiš, to je prejav radosti. To je prejav. Čo to je? A to je ona, čo si chcela? Čo to je? Počkaj. Páni moji. Aha. Jaká akcia. Aha, jaká akcia. Fíha. Ukáž mi na kameru. Čo si to dostala? Hannah Montana. Miley Cyrus? Miley Cyrus. A Vývučka, čo má? Čo ty tu, prosím ťa, robenkáš? Ona jak sa trápi. Jaká si krásna. Dobrúčka, Vivinka. Sme sa dobre napapali, pravda? Všetko spapali sme. Fíha, to aj reklamovali, Vanesočka.
Že to na jedných plagách ukazovali. Čo tam je, Vivinka? Teraz nedávaj, potom si to budeš púšťať. Jaká je rozkošná. Čože tam je skované? Vanes, pozri, jak Vivuška si otvára balík. Čo to je? Čo to je? To je asi... Jede. To je napísané. To asi doniesol Ježiško Pre Vivušku? z jej sani. Kvíha. To si stráž, lebo ju stratí. Daj si náručičku. Jo. Jej, čo je to, rolnička? Bom, bom, bom. No, To nájdeme potom go. ďalej je tam čo? Neviem, Dúka. Vivuška, cingiling. A my nemáme cinglingling bombom, že pri večeri? Čekám na popánky. Topánky tam má. Páni moji. Topánky. Vidíš, Jej, ha? Páni. Vanesočka, čo tam máš? Aspoň sa ma nikto nebude pýtať, či chodím. Wow! Aké perfektné dĺžky trafili. Takže to otvorím. No vidíš, jak sa tešíš aj veciam. Pekné doniesol. Uj. Otváva sa. Čo ty nevieš, otváva sa? Čo? Kúcik, moja koručka. A tam čo má, Vaneska? No toľko máte nejak moc darčekov. Čo je? Čo to je? Čo je to? Pánečka. Hannah Montana. Wow, ukáž, to sú návliečky. Viuška bojuje s bábikou, no. Ty, páni, rúžové, do izby, vany. Ja som frajerka, čo? To si teda frajerka. Ja takéto veľké podušky nemám. To je krásne. Ty, akurát nám aj spieva, že? A z druhej strany, aké je to? Ty, tak to je pekné. Vány, tešíš? Toto je tá najlepšia pesnička. Tešíš? No. Tíha. Hneď ich opereme potom, dobre? Navlečeme? Vivinečka. Ako sa teší Vivuška z darčekov? Juchu. Čo povedal? Že juchu. Ja už som počula, že v duchu. A vy iba kde si dala tú rolničku, to nemôže stratiť tú rolničku. No? Tu som mu mala. No vidíš, tu má ona podkladané darčeky, že Vivinka? Jaj, ty si... Ale Ježiško mi nikdy nevidel. Prečo? Bože. Čo je? To je Vivianke, nie? Tam je napísané... Čo tam je? Vivianka aj Vaneska. No, Viviana mi tam nebude písať. No to je aj Vivianke. Ja si zadám heslo. Fúha, predstav si. Tak jeho ale môžeš požičať len tak. Ukáž jej ho. Daj jej to do ručičky. Ukáž? Bože, jaké to ťažké. To ani neudiežem. Pánečku. Také je to ťažké. Moje rozkošné dievčatko. Vivinka. Odlov mi to, mama. Tatínko. Ukáž. Popros tatinečka. Poprosíš tatinka, Vivi? Na balbu. Ja on bábiku rozbaluje, no maturita nášho tatinka. Áno. A ja? A teraz vám maminka. Fíha, čo to?
Čo má? Fíha, ďakujem. Ukážeš, Vivinka, postav sa a ukážeš mi ho? Maminka bude Barbinka, tatino bude Cat. Teda, to je krásne Maminka tričko. bude Barbinka a tatinko bude Ken. A prečo? Barbie! Ďakujem, Vivka. A kde popánky? Popánky, a ju najviac bavia popánky. Poďte prístrojček. A jo, ešte reflektor. Iha. No a čo moje? Tatinko. No, v teplákoch, áno. Už máš. To určite. Ďakujem, Ježiško. A ja ďakujem Ježiškovi. Poď pri stromeček. To je dobrá muzika. Fíha. No tatínko, prosím ťa, rozbav mi to. Nemáš druhú panočku? Spať si. Si prijala Barbinku? Ja postískam Ježka. Ježiška postískaš, áno? A ukáž, ja som na tvoje veci zvedala. A ukáž mi tú Barbinku na kameru, Vivinka. Wow, no jaká je krásna, že? Jako ty. To je ako ty krásna. Iba jedno, no poželaj. Aha, ona má iba jeden cop. Aha, ty máš dva, že? Dúfam, že už tam nikto nespojujem ťa. Lebo keď ja to zabijem. Vivuška. Ľubím ťa. Miau, miau, tur. To je návod. Áno, stlačíš on, zadáš heslo, milujem ťa. To môže byť aj iné heslo, nie? No, lenže ja keď zadám, tak už bude. Lebo keď si zadám inakšie, tak bude inakšie. Tak ale už si nemôžeš ho potom v tom prípade zmeniť. Musíš mať stále milujem. Tam musíme dať baterky, na čo nebude fungovať? Nie sú tam baterky? Fúha, chvála Bohu. No. Ale povedz, že máme Čo hľadá Vivinečka? No popánku. Popánku? Pomôžte jej hľadať popánku. Je to pánočka. Toto si ja nechám. Je to pánočka. Uško, však tak sa o to zaujímaš, že nakoniec ju aj stratíš. Keď tu poukradujeme, tak ho nájdeme. A deti odpadla? A nemá obutú ju náhodou? Tam má obutú. Je. A rušičke nemáš, to pánočko? Ja nemá, jednu má obutú. Áno. Áno. Neviem. Ja mám veľa. Vivinka. No kde je to druhé? Ktoré druhé? Ktoré druhé? Také? No musíš niekde. To je asi čierny Peter, nie? Musíš skúšať ten koberčík inde? Jak ty tam bude pred postielkou? Čože? Chceš skúšať tam na postiel dať? Nejdeš skúšiť? Ja som že neviem.
Cíka. Ukáž mi. Ty kdo? To sú Hotovo? pekné baby. Je. To je pekné. To si sama poskladala. Áno. Pusinku si dajte. Ivuška, daj bočko Vaneske. Tak. Poď mi to poď. Čo to je? Karty. Karty? Áno. Ty sa tak tešíš? No. Áno. A s kým chceš ísť hrať? Od tatíko, s Vaneskou. S Hej. mamou, nie? S mamou a s Vaneskou. Dobre. A ja budem mať takéto. No pozbieraj. Budeš mať takéto. A Vaneska bude mať takéto. No to musíme pozbierať. Vivinka, pozbierať a pomiešať, vieš? A ty si mi dávaš rovnaké. Tak ty nám dávaš rovnaké, Viva, tak jak to máme potom hrať? Vivuška, pomiešať musíme, dobre? Roľničky, roľničky. Očku. To je nie. Čo to tu svieti? Vianočný stromček. Mami. Vaneska má vianočný stromček. Ja som bola. A čo prišiel pod stromčekom? Ježiško. Viviana. Muzikál. Jej, tak to je krásny darček. No Vivka, ono to je skoro veľké ako ty, Veru, aha. Vivuška, ty si Vanessa Hudgens? No a jak si lahla vedľa Troja. Babu, teším, že tu je. Ty si herečka, a jak si ona lahla vedľa Troja. Pozri. Ja som Vanessa Hudgens. Áno, ty si Vanessa Hudgens. Ty si herečka. Jaj, to je môj Troj. Že? Teda Vanessa má takýto vianočný stromček krásny. No, jej, rúžový. Škádavý ma. Pekný. Že, Vaneska? No, kde dávaš Troja? Daj sem toho Troja. A ideme Bubenka, aha, Vanesočka už ide spinkať, ona už je unavenúčka, však, Vaneska? No, jaj, jak sa zatočila kvetinka. No, tá na posteli, čo má. No, dobrú noc, stromček. No, Vaneska má dneska párty. So svojimi kamarátkami. Ale ste tu usadené. Eliška, Pavlínka, Simonka, Barborka, Vaneska, Vivuška a Kikuška. Že? Ahoj, Kikuš. Naši na víkend. No. Sviečky som už zohnal. Mám napustiť Váňu. Tvoj Maťo. Aj máš Maťa? Kika, máš aj Maťa nejakého? Nemáš? Tak to bolo o inej Kikuš, pravda? No čo, Vanesočka, ideš si rozbaliť darčeky? No, však ostal si pár. No tak nám ukáž. Poď. Tá smykavka. Ale bolestivá šmykavka. Iba to, čo máš ten na čele. Čo to mám? Korunku. Hviezdu. Korunku. To je jak na ruženku. Čo to?
Aké krásne šaty, no. Mami, aha. No. To je koho mobil? To je Simonky. Nie, to je môj. On sa to nedá. No Jarku, že si dostala, Vaneska. No to by som dostala. Balón. Ty si balón. Ale Vaneska nepočula poďakovanie Pavlínka. Ďakujem. Bolo také slabúčké. Jojo. Ukáž. To je na čo? Na ozdôbku, že? No Eliška, toho tam má toľko. Nie zase takého medvedíka na fotky, že? No vie, kde ho teraz mám. Aj s tou fotkou. Ty si sa odchodila s tvojim Bohušom. Nie, pamätáte si, čo sme sa, no to sme sa spolu tri. Vy tri, pamätáš? My sme sa podpísali super sestry. Na papierke sme písali. Čo sme tam písali? To je nejaký príbeh? Ježiš, to je spodok. To je spodok. To je spodok tej kapsle. No. Čokoládu som tiež dostala. Díky, Eli. Nemáš zač. Však už to nebude ani kde dávať. Viviana, môže si sadnúť ako na tú stolicu. Inokedy si tam sadne. A teraz zrovna si nesadne. Jajo, toto malé, one. Toto kto je? Moje. A ja som to mala Vani. Valenciana to mala, toto. To je dala, keď si vymieniali cerusku, a ona jej dala drahý náhrdelník. Ježiš! Ukáž? To sa bude spinkať. Ježiš, ešte niečo. Veď už máš dva. Ježiš. To sme ti zlá. Ukáž? Sviečka. To je sviečka. Tak čo? Sviečka. Ale nie. To je soška, alebo čo je to? Čo tam máš, Vivus? Viva, podaj. A to je od koho? Odo mňa. Šampánske. Wow. Tam si sa... Ozaj budú mať priatelia. Budú priatelia. Boh vie, kde to mám. Ale som si to polepila. No. To bolo od krsnej. A môžeš si spraviť ďalšie. A ja som dneska dopísala konečne moju pieseň. Jakú pieseň? Už som skladá. Ja aj. Konečne som ju dopísala. Konečne. To ako hráš na gitare? Aj. Sama? Prečo? No lebo sama. Som najradšej, keď sama, vieš? Najradšej, lebo niekedy sa mi vlká ona do mojho oného a... Jaj, toto sa ti... A toto sa ti ešte teda... To je jedno. Au, aj. Som ťa buchla. Milkinis. To som ešte nemala. Ani ja. Ani ja. No, jasné, že si to nejedla, keď ja nie... Kde by si to zobrala, moja zlatá? Spolka. Predávam. Zadačo. Super S čokoládkou. A už nemusíš kupovať. To som ti aj napísala. Teda. Na zošit. No samé krásne veci, že? Prírodoveda sa mi tam aj tak nezmestí. No to ja takéto odličné.
Predstav si, že by to bolo takéto tučné a takéto maličké. To je prvý ona ľúbi, že? A ja. Aj Kika ľúbi. A maminko. Každý je sa ľúbi. Koho som to mal vystískať? Jaj. Díky všetkým. No teda. Krásne darčeky, že? Iva. Jo, je tam ako tak. Zdá s hnedou. S hnedou hviezdou na čele. A trošku blbú. To si kreslila ona, či si ja som je tak nakreslila. Lebo sa mi to nedalo, lebo som mračila. A fixkou? To je fixkou? Nie, Eliška pastelkou. Nie. Tým rúžom na očné stiene. Áno, tým hnedým rúžom, že? Nie. Ja mám túto takú hviezdu. To je ono. To je na tie oči, pod oči, čo mám moja mama. Ceruzka pod oči. Áno, presne. Kontúrka. Včera som to Kristinovala. Ježiši. No na prvom mieste bola. No ja som vešiak. To ja viem. Haló. Ukážte. Živoj ako jediná si tam pohodlne sedí. Dobrá, ja si pohodlne sadím. To nie je rak. To je morský koník. Nie, nie. Ja vím. No čaute, ahoj. A ja viem povedať ešte lampa. No. Čo povedá rampa? Lampa. Ja som rozmára. A ako ste to teraz hovorili, čo to bolo za pesničku na sani, či čo? To je hviezda, ktorá sa ti nezdá. Delá puding z kakatí, vždy dopali tapity. Baraka čokoláda, je jenom dole baláda. A brýle nasadí, do pohody te naladí. A víš čo? A Mati to ešte aj dopovie, že nový strakatý puding s čokoládovou náplní. Paula od doktora Edkara, on to tak dopovie. Kto? Matej. Hej. Ten väčší alebo malý? Väčší. Ja si ich milím. Ešte si prosím. No a potom nebudeš chcieť zase on. Tu si One. Mami. Vivi. Ahojte, máme tu Akvarko, Pavlinku, maminku, Elišku, Barbotu, Šilonka išla hore, či Kika, či kto to bol. A Viva je tu. No všetky odídu, tak aj ja idem. Ahoj, mami. Musí zobrať ešte papiere, lebo ideme kresliť. Ahoj. Teraz Kika!
Viete, do Glesande, co ste písali, mám.